Tento rum si pamätá časy, kedy ešte neexistoval iPhone. Dnes mám v poháriku 22-ročný trinidadský rum od značky Planterey z roku 2003. Planterey Trinidad 2003 je záverečnou kapitolou zberateľskej série Terra Vera. Má za sebou dlhých 19 rokov zrenia v tropických podmienkach na Trinidade, v súdoch po Bourbone a následne ešte ďalšie 3 roky v súdoch po Koniaku vo Francúzsku. A výsledok? Krásne plný, chuťovo aj aromaticky koncentrovaný rum bez akýchkoľvek prímesí. Radosť degustovať. Jeho arómy sa v poháriku časom krásne vyvíjajú. Tie vrstvy sa budú postupne ukazovať. Ja som tam cítil niečo citrusového ovocia, cez broskyne, nektarinky, až po ľahko technické tóny, no a samozrejme aj sušenú metu. Chuť je aj napriek nižšiemu percentu alkoholu veľmi bohatá, koncentrovaná. Cítim tam naozaj výraznú citrusovú kôru, čierne korenie, drevo, ovocnú sladkosť, no a samozrejme aj sviežu metovosť, ktorou je trinidadský rum známy. Ak pôjde všetko podľa plánu, na Slovensku sa tento rum objaví koncom apríla. Keď nechceš, aby ti spustenie predaja uniklo, nezabudni ma sledovať a ja ti sem hodím info o jeho dostupnosti.